Môj úprimný a priamejší názor na vizitec: ak vaše oči pália, napínajú sa alebo strácajú ostrosť na konci dňa, toto vás bude zaujímať. Prírodzený prístup k každodennej vizuálnej pohode. Uvoľnenie očného napätia, menej suchosti, iritácie a pohodlnejšie nastavenie pred obrazovkami. Výhody, ktoré si všimnete v rutine, nie magické sľuby. Hodiny mobilu a počítača žiadajú faktúru. Čakanie zvyčajne zhoršuje únavu očí. Konajte dnes, aby ste si zajtra zabezpečili pohodlie. Akronym Vizitec je komplex prírodných extraktov navrhnutý na podporu očných svalov a dennú vizuálnu pohodu. Namiesto tapar nepohodlie vaša návrh smeruje k podpore svalového tónu a k stabilnejšej reakcii zamerania. To je jeho výrazný uhol. Nie je to liek ani nenahrádza konzultácie ani optické korekcie. Je to doplnok v rámci inteligentnej vizuálnej hygieny. Predstavte si automatické zaostrovanie fotoaparátu. Keď svaly spolupracujú, zaostrenie plynie. Vizitec podporuje tento princíp funkčnej opory. Menej napätia, vnímaná jasnosť je konzistentnejšia a únava sa uvoľňuje na konci dňa. Výsledky sa môžu líšiť. 1. To má podľa štítku. 2. Pravidlo 20-20-20. 3. Vedomé blikanie plus hydratácia. 4. Ak vznikne pochybnosť, konzultujte s odborníkom. Vytrvalosť, preháňanie. Intenzívni čitatelia, programátori, tvorcovia, študenti, osoby s opakujúcou sa suchosťou alebo pocitom namáhania očí. Značka zdôrazňuje prírodné extrakty, zameranie na podporu očného svalu a svedectvá o vizuálnom pohodlí. Jasná komunikácia, bez klamu. Uso gafas. Perfektné, Vizitec ich nenahrádza. Efectos secundarios. Dodržiavajte etiketu, ak je nepohodlie, zastavte a poraďte sa. No tengo tiempo. Denná rutina na 2 minúty. Evita imitácie, nakupujte iba cez oficiálny prepojený kanál. Originál a zákaznícka podpora. Doplnok plus zdravé návyky rovná sa viac možností udržateľného očného blaha. Jeden produkt pomáha, celok robí rozdiel. Ponuky a zásoby sa menia. Ak to chceš vyskúšať, urob to z oficiálnej stránky, kým je dostupná. Ste pripravení začleniť Vizitec do svojej rutiny zodpovedne? Kliknite na oficiálny odkaz v popise a začnite ešte dnes.